Ahojte, na dnešnej hodine si ukážeme, ako počítať z chemickej rovnice. Ako vzorové príklady som si zobral modelovky na medicínu do Bratislavy, takže pre tých, ktorí sa chystáte na medicínu, tak číslo otázky máte znázornené vždy pri príklade a môžete si ho spolu so mňou počítať. Pre tých, ktorí sa na medicínu nechystáte, môžete použiť takisto tieto príklady a to, čo budeme počítať, mám vždy vypísané tu dole vedľa príkladu. Takže môžeme sa ísť na to pozrieť. Pri výpočtoch z chemickej rovnice ako prvé vždy budeme potrebovať rovnicu. V tomto prípade príklad 453 znie: vypočítajte, aké množstva produktov vzniknú reakciou 16,35 g zinku s kyselinou sírovou. Takže musíme si napísať chemickú rovnicu. To znamená, že bude reagovať zinok spolu s kyselinou sírovou a budeme musieť vedieť aj produkty tejto reakcie. Ako náhle mi reaguje neušľachtilíkov s kyselinou, dochádza k vytesňovaniu vodíka, to znamená, že vodík sa nahradí zadaníkov. V tomto prípade mi vzniká ZnSO4 plus H2 plynný vodík. To je prvý dôležitý krok, vždy si napísať reakciu. Druhý dôležitý krok, na ktorý nemôžeme zabudnúť, je reakciu si vyčísliť. Pri týchto prvých to bude jednoduché, pretože koeficienty budú jednotky pre každý jeden. A ja vám teraz ukážem jeden zo spôsobov, ktorým ja rád počítam príklady a môžete si skúsiť, či vám bude vyhovovať. Tento spôsob je taký, že všetko, čo poznám, si vypíšem pod daný prvok alebo pod danú molekulu. To znamená, že v tomto príklade mám zadané, že poznám, že mám 16,35 g zinku. Tak si to napíšem pod zinok, že ho mám 16,35 g. Takisto poznám aj atomovú relatívnu hmotnosť alebo molárnu hmotnosť, ktorá je 65,4. Ako náhle mám hmotnosť a molárnu hmotnosť, viem vypočítať počet mólov alebo látkové množstvo. Látkové množstvo vypočítam ako hmotnosť deleno molárna hmotnosť. V tomto prípade mi to bude vychádzať ako 16,35 deleno 65,4. A keď si to vypočítame, tak mi vychádza, že látkové množstvo je 0,25 mólu. Ako náhle mám v týchto príkladoch látkové množstvo, mám v podstate vyhrané. Pretože keď poznám látkové množstvo jednej látky v reakcii, tak poznám látkové množstvo úplne každej, a to na základe koeficientov. Pokiaľ sú koeficienty 1 k 1 a samozrejme k 1, to sú tie červené čísla, ktoré sme si doplnili pred molekuly a pred atómy, tak teraz viem, že keď je ten pomer 1 k 1, tak mám 0,25 mólu aj kyseliny sírovej, 0,25 mólu ZnSO4 a takisto 0,25 mólu plynného vodíka. Pozrieme sa na to, čo musíme vypočítať. V tomto prípade vypočítame hmotnosť ZnSO4 a hmotnosť plynného vodíka. Keď mám zadané látkové množstvo, hmotnosť vypočítam pomerne jednoducho. Aj pri jednom, aj pri druhom. Budem potrebovať molárnu hmotnosť. Molárnu hmotnosť molekuly získam tak, že sčítam atómové hmotnosti každého jedného atómu, ktorý sa v molekule nachádza. V tomto prípade pre ZnSO4 by to bol jeden zinok 65,4, jedna síra 32 a v molekule sa nachádzajú ešte 4 kyslíky, čiže 4 krát 16. Keď to všetko vypočítam a vynásobím, tak mi vychádza molárna hmotnosť 161,4. Použijeme znovu ten istý vzorec, ktorý sme použili na začiatku, aby sme zistili látkové množstvo, len si ho trošku upravíme. Keďže vieme, že látkové množstvo sa rovná hmotnosť deleno molárna hmotnosť, tak v tom prípade hmotnosť z toho vypočítam ako látkové množstvo krát molárna hmotnosť. Ak viem, že látkové množstvo je 0,25 mólu a molárna hmotnosť je 161,4, to znamená, že vieme si vypočítať hmotnosť, ktorá je 40,35 gramov.
máme vypočítanú hmotnosť nášho produktu. Môžeme sa posunúť na ďalší a ten vypočítame úplne rovnako. To znamená, že budem potrebovať molárnu hmotnosť. Tu si dávajte veľký pozor. Je to H, vodík, ale je to molekula plynného vodíku, to znamená H2, čiže v tejto molekule sú dva vodíky. To znamená, že atómová hmotnosť je 1, ale máme tam dva vodíky, čiže molárna hmotnosť bude 2. Keď si to dosadíme do vzorčeka M sa rovná N krát veľké M, v tom prípade zistíme, že 0,25 krát 2 nám vychádza 0,5. A to je aj výsledok nášho príkladu. Takže, aby sme si doplnili odpovede, tak máme 40,35 gramu ZnSO4 a 0,5 gramu plynného vodíka. A môžeme si skontrolovať aj správne odpovede, ktoré sú v týchto modelovkách. To znamená, že správna odpoveď je B, D, pretože potrebujeme aj látkové množstvo, E a potom veľký pozor pre tých, ktorí sa chystáte na medicínu, treba premieňať aj jednotky. Vieme, že máme 0,25 molu, ale 0,25 molu je 250 milimolov. Toto by boli všetky možné odpovede na túto otázku. Môžeme sa posunúť ďalej a posunieme sa na otázku číslo 454. Táto otázka znie: čo vznikne reakciou 7,2 gramov horčíka s kyselinou sírovou pri normálnych podmienkach? Tento príklad bude obdobný a pre tých, ktorí sa nechystáte na medicínu, tak budeme počítať hmotnosť plynného vodíka, objem vodíka a hmotnosť MgSO4. Možno ste si všimli, že tu máme zadanú jednu takú vec, ktorú sme nemali v predchádzajúcich, a to sú normálne podmienky. V tomto prípade ich nebudeme potrebovať na to, aby sme sa popasovali s našim príkladom. Ale aby sme si to zapamätali, normálne podmienky sú atmosférický tlak, 1 atmosféra alebo 101,3 kilopaskalov a teplota 0 stupňov Celzia alebo 273,15 Kelvina. Tu ich nebudeme potrebovať, pri iných typoch príkladov sa nám občas zídu, ale nepotrebujeme ani tlak a ani teplotu. To, čo potrebujeme, je znovu chemická rovnica. Máme horčík plus kyselina sírová H2SO4. Typovo je to úplne rovnaká reakcia. Je to neušľachtilý kov s kyselinou, to znamená, že bude dochádzať k vytesneniu vodíka, takisto ako predtým, takže jeden z produktov bude MgSO4 a ten druhý plynný vodík. Znovu si rozdelím všetko, čo poznám a vypíšem si to pod dané molekuly alebo pod dané atómy. Takže v tomto prípade viem, že mi reaguje 7,2 gramu horčíka a mám zadanú aj atómovú relatívnu hmotnosť. Ja sa ospravedlňujem, budem to všade písať ako M, ako molárnu hmotnosť, a aby som sa teda nepomýlil pri iných molekulách. Takže pri prvkoch je to atómová hmotnosť, pri molekulách je to molárna hmotnosť, ale ospravedlňte ma prosím. Takže pokiaľ poznáme aj hmotnosť a poznáme aj molárnu hmotnosť, musíme si vypočítať počet mólov alebo látkové množstvo. Ten vzorček už sme mali predtým, čiže M deleno veľké M, a v tomto prípade mi látkové množstvo vychádza 0,3 molu. To, na čo som zabudol a na čo nesmieme zabudnúť pri týchto výpočtoch, je znovu vyrovnať si túto chemickú reakciu. Doplniť stechiometrické koeficienty, a to znamená, že v tejto reakcii to budú znovu samé jednotky. A keď máme látkové množstvo, ako som hovoril aj predtým, tak máme vyhrané, pretože poznáme látkové množstvo všetkého ostatného. Pozrieme sa, máme vypočítať hmotnosť vodíka, objem vodíka a hmotnosť MgSO4. Čiže ja si doplním to látkové množstvo na základe koeficientov, lebo je to 1:1 a látkové množstvo aj pre molekulu plynného
vodíka. A v tomto prípade, keď budem teda potrebovať hmotnosť plynného vodíka, tak znovu budem potrebovať molárnu hmotnosť, to je 2 a tým pádom hmotnosť tejto molekuly plynného vodíka nám vychádza 0,3 krát 2, to znamená 0,6 gramu. Máme prvú správnu odpoveď 0,6 gramu. A ako vypočítať objem? Tento objem každého plynu sa počíta veľmi jednoducho. Ako náhle mám látkové množstvo, tak ja viem, že 1 mol akéhokoľvek plynu má objem 22,4 litru. Čiže môžem použiť trojčlenku, môžem použiť priamu úmeru, alebo môžem použiť vzorček. To znamená, že keď viem, že potrebujem vypočítať objem, dáme si látkové množstvo krát molárny objem plynu. Keďže 1 mol má 22,4, tak 0,3 mólu bude tretina, čiže 0,3 krát 22,4 a to nám vychádza 6,72 litru. Doplním si to ako správnu odpoveď 6,72 litra. A teraz sa pozrieme na MgSO4. Vieme, že máme 0,3 mólu, máme zadané atomové relatívne hmotnosti, spočítame si ich všetky dokopy, čiže hmotnosť jedného horčíka, jednej síry a 4 kyslíkov nám vychádza 120. V tomto prípade znovu použijeme upravený vzorček pre hmotnosť, čiže N krát M a to máme 0,3 krát 120. Hmotnosť tohto produktu nám vychádza potom 40 gramov. Pardon, ospravedlňujem sa, nie 40 gramov, je to 36 gramov. Doplním si to ako správnu odpoveď 36 gramov a znovu pre tých, ktorí idú na medicínu, môžeme sa pozrieť aj na správne odpovede a v tomto prípade je to teda C 0,6 gramu vodíka, D, ktoré nám udáva látkové množstvo, E, ktoré nám udáva objem a G, ktoré udáva hmotnosť. Keď budete chcieť ísť na medicínu, vždy z týchto modelových otázok budú vybrané len 4 odpovede, čiže toto, čo vypisujem sem, si môžete vypísať len na základe vašich odpovedí, ktoré vám budú vygenerované. Teraz počítame úplne všetko. Môžeme sa ísť pozrieť ďalej na príklad číslo 455, ktorý znie: označte, čo vznikne reakciou 25,6 gramov čistého karbidu vápenatého s vodou pri normálnych podmienkach. Znovu ako prvé budem potrebovať chemickú reakciu. Takže karbid vápnika CaC2 mi reaguje s vodou za vzniku plynného acetylénu, ktorý má vzorec C2H2 a hydroxidu vápenatého CaOH dvakrát. Znovu si vypíšeme všetko, čo budeme potrebovať a pri tomto príklade budeme počítať objem CaC2, hmotnosť CaC2 a hmotnosť hydroxidu vápenatého CaOH2. Takže ideme na to. To, čo máme zadané, je hmotnosť čistého karbidu vápnika, ktorá je 25,6 gramu. Znovu veľký pozor, keď budeme počítať trošku neskôr komplexnejšie príklady, tak tu máme slovíčko čistého. To znamená, že je to 100% karbid vápnika, že je to čistá látka chemicky. Niekedy môžeme mať aj menej percentnú, ale k tomu sa dostaneme pri trochu zložitejších príkladoch. A k tomu, aby sme vypočítali znovu tento vzorec alebo túto rovnicu, budeme potrebovať látkové množstvo aspoň jedného z reaktantov alebo z produktov. Budem potrebovať molárnu hmotnosť, čiže hmotnosť jedného vápnika a 2 uhlíkov, to je 64, a vypočítame si z toho látkové množstvo M deleno
veľké M a v tomto prípade dostaneme 0,4 mol. Znovu nesmieme zabudnúť na vyrovnanie tejto chemickej reakcie. Znovu sú stechiometrické koeficienty samé jednotky. Ako náhle poznáme jednolátkové množstvo, poznáme úplne všetky. Prepáčte, že sa opakujem, ale je to veľmi dôležité a kľúčom k týmto príkladom. Potrebujeme vypočítať objem, potrebujeme vypočítať objem acetylénu, to znamená objem, budeme potrebovať hmotnosť a takisto budeme potrebovať hmotnosť hydroxidu vápenatého. Poznáme, že máme 0,4 mólu na základe toho, že sme použili stechiometrické koeficienty 1 k 1. Ten pomer je 1 k 1, čiže keď máme 0,4 tu, tak máme 0,4 úplne všade. A musíme si znovu vypočítať molárnu hmotnosť. Molárna hmotnosť pre acetylén bude 26 a tým pádom vieme vypočítať hmotnosť a hmotnosť nášho plynu bude 10,4 gramu. Ja si to sem rovno aj zapíšem, 10,4 gramu. A ideme ďalej a budeme potrebovať vypočítať objem. To znamená, že keď vieme, že 1 mol má 22,4 litru, tak vieme, že keď máme 0,4 mólu, tak si to vieme vypočítať ako 0,4 krát 22,4 a v tomto prípade nám to bude vychádzať ako 8,96 litra. Je to znovu jedna zo správnych odpovedí, 8,96 litra. A posledná vec, ktorú musíme vypočítať, je hmotnosť hydroxidu vápenatého. Poznáme látkové množstvo 0,4 mólu a budeme potrebovať vypočítať hmotnosť, čiže N krát veľké M, v tomto prípade 0,4 krát molárna hmotnosť, ktorá je 74 a hmotnosť tohto produktu nám vychádza 29,6 gramu. Doplním si to znovu ako správnu odpoveď a môžeme sa pozrieť aj na typové odpovede. To znamená, že správna odpoveď bude B, 8,96 litra C2H2, F, 10,4 gramu C2H2 a H, 29,6 gramu CaOH2. Ešte tu vás upozorním, že 1 liter sa rovná 1 decimeter kubický. Čiže aj tu decimetre kubické máme vlastne 11,2 litra. Takže keby ste to niekedy videli, tak aj toto môže byť správna odpoveď. Čiže buď decimetre kubické, alebo litre. Pozrieme sa na ďalší príklad, číslo 456. Vypočítajte, koľko amoniaku vznikne pri jeho syntéze z dusíka a vodíka, ak množstvo vodíka, ktoré vstupuje do reakcie, je 4,5 mólu. Znovu budeme potrebovať chemickú reakciu. N2 plus H2 sú to všetko plynné molekuly, to znamená, že sú to biatomárne molekuly, aj N2, aj H2. Vzniká nám NH3, biatomárne znamenajú, že sa skladajú z dvoch atómov. To si prosím vás zapamätajte, všetky plyny budú biatomárne, okrem vzácnych plynov. Čiže ako náhle zapisujem množstvo, či už vodíka alebo dusíka, vždy píšem N2, H2, plynný chlor Cl2 a tak ďalej, plynný kyslík O2. Tak znovu si vypíšeme všetko potrebné, čo máme a čo musíme vypočítať. V tomto prípade budeme počítať znovu množstvo, čiže M a objem. To, čo poznáme, je, že máme látkové množstvo vodíka, ktorý vstupuje do reakcie. To je 4,5 mólu. 4,5 mólu. Znovu si nesmieme zabudnúť vyrovnať chemickú reakciu.
V tomto prípade už to bude trošku zložitejšie, pretože tie koeficienty a ten pomer tých látok bude 1 ku 3 ku 2. Ak by ste chceli vedieť, ako vyrovnávať chemické reakcie, mám na to tiež video na kanále, takže si ho môžete otvoriť a môžete sa to naučiť. Tu veľký pozor, pretože keď už pomer nie je 1 k 1, ale 1 ku 3 ku 2, tak k tomu látkovému množstvu sa budeme správať trochu odlišne. A aby sme si to vysvetlili, tak v tomto prípade musíme počítať amoniak. Takže, ak by som potreboval látkové množstvo amoniaku, nemôžem si povedať, že keď mám 4,5, tak to bude tiež 4,5, pretože ten pomer už je trochu iný. Pozrieme sa na to takýmto spôsobom. Keďže je to 3 ku 2, vypočítame to tak, že predstavíme si, že máme 3 kocky ku 2 kockám. A my vieme, že suma týchto 3 kociek je 4,5 mólu. K tomu, aby sme sa dostali k tým 2 kockám, tak to budeme musieť prepočítať. Prepočítame to takým spôsobom, že zistím, koľko má táto jedna kocka. To znamená, že 4,5 deleno 3. Jedna kocka, hodnota jednej kocky je 1,5. A keď chcem zistiť hodnotu 2 kociek, tak to musím vynásobiť 2. To znamená, že to je 3 móly. V tomto prípade amoniaku, keďže je pomer 3 ku 2, mám 3 móly. A keď je pomer 3 ku 1, napríklad pri vodíku a dusíku, tak budeme postupovať úplne rovnako. 3 ku 1, to znamená, že 3 kocky majú hodnotu 4,5. Ja si musím vypočítať hodnotu jednej kocky, ktorá je 1,5. A tu potrebujem hodnotu jednej kocky, čiže krát 1, 1,5. Na toto nesmieme zabúdať, toto je jedna z najčastejších chýb, ktorá sa deje pri počítaní z chemických rovníc. Pokiaľ poznáme látkové množstvo, vieme ísť ďalej počítať hmotnosť alebo objem. Hmotnosť vypočítame znovu ako látkové množstvo krát molárna hmotnosť, v tomto prípade to bude 3 krát 17 pre amoniak. Hmotnosť amoniaku bude 51 gramov a pre objem 1 liter akéhokoľvek plynu má objem 22,4, čiže 3 móly N krát molárny objem 3 krát 22,4 a to nám vychádza 67,2 litra. A to je ďalšia správna odpoveď. Doplním si správne odpovede hore a máme 51 gramov amoniaku, ktorý mi vznikol, a 67,2 litra. Skontrolujeme si teda aj všetky vzorové a v tomto prípade jedna správna odpoveď bude Ačko, pretože veľký pozor na premenu jednotiek, 51 gramov je teda 0,51 kg. To sú veľmi veľké chytáky pri týchto príjmačkových otázkach, nielen do Bratislavy, ale s takýmito typovými otázkami sa môžete stretnúť kdekoľvek. Samozrejme, 51 gramov bude správna odpoveď a tu je to, o čom som vám hovoril, že 1 liter sa rovná 1 decimetru kubickému, čiže 67,2 decimetrov je tiež správna odpoveď. Môžeme sa ísť pozrieť na ďalší príklad. A ďalší príklad číslo 457 znie takto. Vypočítajte, koľko vodíka spotrebuje v reakcii so 70 gramami dusíka, respektíve koľko amoniaku vznikne. V tomto prípade ideme počítať úplne obdobnú reakciu. N2 plus H2 vzniká amoniak, čiže NH3. Nesmieme zabudnúť vyrovnať túto chemickú reakciu. 1, 3 a 2 sú stoichiometrické koeficienty. Znovu si zapíšem to, čo poznám pod dané prvky. Vieme, že máme 70 gramov dusíka, ktoré nám vstupujú do
reakcie. Musíme si vypočítať látkové množstvo. K tomu, aby sme ho vypočítali, samozrejme molárnu hmotnosť. A molárnu hmotnosť, znovu veľký pozor, je to plyn, čiže N2, to znamená 14 krát 2. Keď to všetko nahádžeme do kalkulačky, tak nám vychádza látkové množstvo 2,5 mólu. Už sa nebudem opakovať s tými pomermi a pri tom zložitejšom, alebo teda dlhšom vysvetlení. A keď si pozrieme, máme pomer 1:3, to znamená, že keď máme 2,5 mólu N2, tak budeme mať 2,5 krát 3 mólu vodíka, to znamená 7,5 mólu vodíka a budeme potrebovať jeho hmotnosť. Takže na to, aby sme vypočítali hmotnosť, budeme potrebovať látkové množstvo a molárnu hmotnosť. Znovu pozor, plynný vodík, čiže molárna hmotnosť je 2, 1 plus 1. Hmotnosť tohto nášho produktu je teda 7,5 krát 2 a to nám vychádza 15 gramov. Hmotnosť vodíka je 15 gramov. Ďalej si vypočítame hmotnosť amoniaku a objem amoniaku. Máme pomer 1:2 a tým pádom, keď máme 2,5 mólu, to znamená 2,5 krát 2, máme 5 mólov nášho produktu, 5 mólov amoniaku. Samozrejme, tieto pomery sú rovnaké pre každú jednu látku. To znamená, že ja môžem vychádzať z toho najjednoduchšieho, čo je táto jednotka, ale keby si to chcem trochu sťažiť, môžem samozrejme vychádzať aj z tohto látkového množstva, to znamená, že tam by bol pomer 3:2, čiže by sme mali 7,5 deleno 3, to nám vychádza 2,5 krát 2 a získame 5 mólov, čiže tie pomery sú všade rovnaké, takže zvolíme si to, čo sa nám počíta najlepšie. Pokiaľ máme látkové množstvo, máme molárnu hmotnosť, ktorá je znovu 17. Vieme si vypočítať hmotnosť tohto produktu, čiže 17 krát 5. A keď si to zapíšeme, tak 17 krát 5 pre tú hmotnosť nám vychádza 85 gramov. A ešte budeme potrebovať objem. Objem znovu vypočítame ako látkové množstvo krát 22,4. To znamená, že 5 krát 22,4 a to vychádza 112 litrov nášho produktu. Zapíšem si správne odpovede hore. 85 gramov a 112 litrov pre objem. Skontrolujeme si správne odpovede. 15 gramov vodíka, 5 mólov amoniaku a 112 litrov amoniaku. To by bolo na dnešnú hodinu všetko. Ja vám chcem ešte pripomenúť, že na webe vedeckeokienko.sk nájdete všetky spracované príklady a budú samozrejme aj očíslované, aby ste sa veľmi rýchlo vedeli orientovať pri príkladoch, pretože nebudem ich počítať do radu, ale budem skákať podľa témy, aby sme ich mali zoradené a aby sme typovo počítali stále tie isté príklady. Ak by ste mali nejaký problém, potrebovali viac precvičovania, napíšte mi do komentára a môžeme sa na to spoločne pozrieť. Ešte raz verím, že ste sa niečo nové naučili a teším sa na vás pri ďalšej hodine.